Ahojte, máme tu ďalšie novinkové video, ale pri tomto ostaňte skutočne od začiatku do konca, pretože kampaň číslo 12 je plná úžasných noviniek, ktoré musíte mať určite aj vy. Určite toto video pozerajte až do konca, pretože vám chcem predstaviť novinky, ktoré sú v rámci dekoratívnej kozmetiky, ale takisto nás v tejto kampani čakajú skvelé novinky od Novage a takisto Duology. Takže máte postarané o starostlivosť o pleť, o starostlivosť o vlasy a o to, aby ste vyzerali krásne aj navonok. Hneď na začiatku katalógu vás čaká 10 nových odtieňov skvelého rúžu od D1 a ja viem, že na rúže ste celkom zvyknutí, ale takýto, aký máme v ponuke teraz, ste ešte nezažili. Je neskutočne tekutý, takže vám stačí naozaj tenká vrstva, pretože pigmenty, ktoré sú v ňom, vám pokryjú už po jednej vrstve dokonale celé pery. Viete si vykresliť krásne pery iba vďaka aplikátoru. Máte odtiene, ktoré sa hodia úplne všetkým, takže neurobíte krok vedľa. A hlavne novinka od D1 Unlimited Ultra Fix je rúž, ktorý vám vydrží na perách počas celého dňa bez toho, aby sa pohol, no a zároveň vám pery hydratuje. Na perách je úžasne zámatový, takže skutočne nebudete pociťovať ani náznakom, že máte výrazne nalíčené pery. Pozor, na to, aby vám tento rúž vydržal počas celého dňa krásne a nepohnutý, musíte dodržať jednu základnú vec a to je to, že keď si ho nanesiete na pery, nechajte ho 10 minút zaschnúť bez toho, že by ste si pery o seba obtreli. Má dlhotrvácný a ultramatný efekt, takže sa nemusíte bať toho, že by sa vám niekde rozpíl, pretože sa pekne na perách zafixuje. Má hydratačné zloženie, neodtláča sa, nerozmazáva sa, no ako som hovorila, máte na perách krásny a zámatový pocit. Neviem ako vy, ale mňa vždy zaujímujú veci, ktoré menia farbu podľa teploty alebo podľa pH, či už je to balzám na pery, ktoré sa prispôsobí, alebo je to napríklad lak na nechty, ktorý mení farbu podľa toho, aká je teplota. No a my pre vás máme takisto skvelú novinku, ktorú môžete získať v tejto kampani za zvýhodnenú cenu. A to sú hodinky, ktoré sa vedia zmeniť z bielej alebo z takej krémovej na krásnu rúžovú. No a podľa toho, ako silno na ne svieti slnko alebo ako silno je teplo, tak silnú rúžovú alebo tak intenzívnu rúžovú farbu majú. Čiže nikdy neviete, aký odtieň rúžovej budete mať na sebe. Takže nazvime to, že sú to hodinky 50 odtieňov rúžovej. Ak máte rady naše toaletné vody, tak vás poteším, pretože novinka Cherry Blossom od Women's Collection vám prinesie krásnu drevito-ovocnú vôňu, no a nie je príliš intenzívna. Je tak akurát intenzívna, aby ste zvládli aj teplé počasie bez toho, aby vás vôňa napríklad otravovala. Pri tejto vôni to ale nebude teda iba o milovníkoch toaletných vôd, ale bude to aj o milovníkoch zvýhodnených balení, pretože ak si kúpite akékoľvek dve vône z kolekcie Women's Collection, tak ich máte za skvelú cenu. Spomínala som už na začiatku, že máte zámatové pery, ale čo tak pridať k ním ešte aj trošičku šťavnatosti a vláčnosti. Ak neviete, o čom hovorím, tak hovorím o malinovej novinke, o novinke náš najobľúbenejší a najpredávanejší produkt, no a to je samozrejme zázračný balzám. Prichádza v novej príchuti a to malinová, pretože obsahuje výťažky z malinových jadier, no a okrem iného obsahuje samozrejme aj včelí vosk a prírodné oleje, pretože všetky zázračné balzamy, ktoré máme v ponuke, sú 99,9 prírodného pôvodu. Takže máte tam oleje, ktoré zvláčne vašu pokožku na perách, v okolí nechtov, na rukách, na ramenách, kdekoľvek zázračný balzám dáte, no a dokonca si s ním môžete aj krásne uhladiť obočie. Nikto z nás si nechce namočiť vlasy počas toho, ako si robíme svoju rutinu, takže aby ste doplnili svoju dokonalú rutinu aj o pomôcky, ktoré zabránia napríklad namočeniu vlasov, tak máme v ponuke novú čelenku, ktorá je dokonca ešte rozkošná, pretože je to taká pekná, milá mašlička. Je veľmi dôležité starať sa aj o pokožku hlavy, ale takisto aj o končeky vlasov, takže nezabúdajte na to, že starostlivosť o vlasy neznamená iba si vlasy umyť a dať si kondicionér, ale znamená to skutočne pristupovať rutinne aj k starostlivosti o pokožku hlavy. Novinky z radu Duology vám pomáhajú aj s korienkami, aj s končekami. Začnem od korienkov, pretože od hlavy až po pety znamená pri korienkoch. Novinka vyrovnávajúce tonikum od Duology na pokožku hlavy vám pomôže upokojiť svrbivú alebo podráždenú pokožku hlavy. Zároveň ju ale zanecháva hydratovanú a pomáha aj oddialiť mastenie sa vlasov. Takže ak máte problémy napríklad s mastnými vlasmi alebo s tým, že po umytí sa vám pomerne rýchlo zamastia, tak si určite pozrite aj samostatné video na novinky z Duology, pretože si k ním povieme trošičku viacej. Aby ste mali zo pár informácií, ale aj v tomto videu, tak vám hneď prezradím, že tonikum vyrovnáva a zjemňuje pokožku hlavy.
No a vďaka obsahu aminokyseliny s názvom sarkozín vám pomôže vyvážiť aj mikrobióm na pokožke vlasov. Používa sa na navlhčené vlasy a 3-4 kvapky rozmasírujete v cestičkách, vmasírujete ich pekne do pokožky, no a vysušíte si vlasy. Ale pozor, ešte predtým ako ukončíte starostlivosť Duology, tak nezabudnite aj na druhú novinku a to je zaceľujúce serum na končeky vlasov. Ak máte suché a poškodené vlasy alebo máte rozštiepené končeky, tak kľudne použite 1-2 pumpičky tohto zaceľujúceho séra a pekne si ich po vlasoch vmasírujte práve do končekov, no a tie sa vám odvďačia tým, že budú krásne, zdravé, lesklé a vydržia vám dlhé vlasy, pretože sa nezlomia končeky. Môžete ich použiť do vlhkých vlasov, je to odporúčané, ale kľudne, ak si spomeniete aj počas dňa, tak to môžete použiť aj do suchých končekov vlasov. Samozrejme na oba produkty Duology máme samostatné video, takže nezabudnite sledovať Facebook Oriflame a takisto aj Instagram. Sľubovala som vám aj novinku od Novage, no a my sme sa dočkali skvelej hydratačnej hmly, ktorú môžete používať ako súčasť rutiny, môžete ju používať ako podklad pod make-up, môžete ju používať ako fixačný sprej alebo ako osviežujúci sprej počas dňa, pretože vám okrem toho, že vám zadováži hydratáciu pre vašu dehydratovanú pleť, ktorú má väčšina z nás, tak vám zabezpečí aj rovnováhu kožnej mikroflóry. Túto hydratačnú hmlu ale môžete použiť ešte jedným spôsobom, ak chcete ešte zvýšiť účinok tejto hydratačnej hmly, a to tak, že ju použijete na tampón a s tampónom v rámci rutiny nanesiete túto pleťovú hmlu na tvár. V praxi to znamená, že keď si odlíčite a vyčistíte pleť, to znamená urobíte prvý dvojfázový krok rutiny, tak použijete túto hydratačnú hmlu a pokračujete vo vašej rutine, kde používate očný krém, sérum a denný alebo nočný krém. Obsahuje prebiotický alfa-glukán a k tomu všetkému ešte aj kyselinu laktobionovú. Takže ako som spomínala, máte zabezpečenú rovnováhu mikrobiomu na tvári, no a zároveň aj jemnú exfoliáciu. Nebojte sa ale, že by ste sa touto hmlou predávkovali. Môžete ju používať koľkokrát za deň vám príde na a nemusíte sa bať ani prílišnej preexfoliácie pleti. Ďalšia novinka z radu Novage, ktorá na nás čaká v kampani číslo 12, nie je ani tak veľmi novinka, pretože odličovací olej všetci poznáte, ale nový odličovací olej Novage Plus obsahuje inú technológiu spracovania látok, ktoré v sebe má, no a vďaka tomu ešte lepšie prilne k pleti a ešte lepšie vás zbaví všetkého, čo potrebujete. Či už sú to nečistoty z vonkajšieho prostredia, make-up, SPF, no a samozrejme mask, ktorý na pokožke máme prirodzene. Novage Plus odličovací olej používajte ako, nazvime to, 0. krok, pretože je to prvá fáza dvojfázového odličovania na to, aby rozpustil všetky nečistoty, no a potom použijete Novage Plus odličovací gel na to, aby ste si pleť krásne dočistili. Takto máte dokonalú rutinu a vaša pokožka sa vám určite poďakuje. To bolo z noviniek v kampani číslo 12 všetko, no a nezabudnite pozerať ešte doplnkové videá, pretože máme pre vás aj použitie noviniek z Novage Plus, takisto mám pre vás videá na nové rúže, no a ešte aj samozrejme na Duology produkty. Takže určite pozerajte aj všetky ostatné videá a ja sa na vás teším v kampani číslo 13.